team, sorry. Out, raz, set, zápas, Krunič, 2-4-1. Game 7 match, Krunič, 6-2, 6-1. Už neviem, ale veľmi som sa spotila, takže nebolo až tak jednoduché. Pre mňa bol strašne dôležitý zápas, lebo minulý rok som tu hrala semifinále, takže musím obhajovať. Ale asi aj, podľa mňa aj ten zápas ešte šiel na ten special exam do Prahy, ktorú hram. Takže jasné, že každý zápas je dôležitý a ťažký. Dneska je ťažký deň. Pršalo, nepršalo, takže určite veľmi som šťastná. Prišli sú rodičia pozrieť, takže to je ešte ťažšie. Tak veľmi som šťastná, že som vydržala mentálne a že som ukončila akože zápas. Že som nehrala to už tak dlhé, ako niekedy viem. Takže teraz idem sa vystrečovať, napiť a zajtra je ďalší zápas. Pred rokom ste tu hrali semifinále, teraz idete opäť do semifinále a je možné, že vašou superkou bude opäť Barbora Zaholová-Stricová, ak postupí. No, však áno, taký déjà vu máme tu. Však zatiaľ nemyslím, nerozmýšľam o tom vôbec, ale určite, že pozriem na ich zápas a neviem, či Barbara niečo zmenila z minulého roku, ani ja, takže nech vyhrá, kto je silnejší a ja sa pripravím na zajtra a určite si užijem ten zápas. Vy ste v minulosti trénovali aj na Slovensku a ste tu bývali dokonca v Bratislave. Kde bývate teraz, alebo ako pôsobíte? Trénovala som tu rok a pol s Mojmirom Michalom. Dúfam, že budem mať čas a ísť aj do Bratislavy, aj pozrieť všetkých, aj jeho. Teraz som v Belehrade, lebo mám trénera doma teraz, takže aj tam mám všetko, čo potrebujem, aj fyzio, aj kondičného trénera a kurty a všetko, takže doma je najlepšie. A kto vás trénuje v Belehrade? Teraz pracujem s Jensom Gerlachom z Nemecka, ale ešte uvidím teraz, skúsame, tak asi to vyzerá zatiaľ dobre, tak dúfam, že budeme pokračovať s ním aj tento rok.